Prajeme si krásny deň. Máme pondelok 11. apríla, najkrajší deň nášho života. V noci mrzlo, ale už zase svieti slniečko, už je zase nádherne. Dnes sme z tej 11. dostali darom napojenie na zdroj, božskú spravodlivosť, intuíciu, prepojenie sa so sebou aj s božským zdrojom. A kód dnešného dňa je 11, 3, 5. Takže 5-ka to je cesta, 5-ka to je uvoľnenie, sloboda, pravá miera a spojenie s prírodou. Takže takto budeme kráčať k naplneniu cieľa dnešného dňa a to je 3 z 12. Nové videnie. Keby som to mala preložiť do praktickej reči, tak dnes uvoľni sa čo najviac. Dostaň sa do prítomného okamihu a udržiavaj sa v tu a teraz. V tom prípade dokážeš započuť to, čo ti prichádza z hora alebo z tvojho srdca, z tvojej vnútornej múdrosti. Dokážeš sa napojiť na tú božskú iskru, na ten božský lúč, ktorý tu všade okolo krúži, len ide o to, aby sme to započuli. A započujeme vtedy, keď sme uvoľnení, keď netlačíme na pílu, keď sme v prítomnom okamihu, keď neteká naša myseľ z minulosti do budúcnosti, ale keď sme ukotvení tu, v prítomnosti. Tak to máme dnes robiť. Prajem vám krásny deň, užívajme.